Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. I s duchom tvojim. Teraz v úvode poprosím pani riaditeľku o slovo. Mám tento. Veľa vážený pán dekan, vážení hostia, milí kolegovia a žiaci. Stretli sme sa tu dnes, aby sme pri tejto svätej omši poďakovali Pánovi za dar, ktorý sme dostali 21. júna 1991. Áno, je to už 30 rokov, ako sa prvýkrát otvorili brány základnej školy Žofie Bosňakovej. Táto cirkevná základná škola vznikla z iniciatívy občanov Tepličky nad Váhom a s podporou starostu pána Lazara, ktorí chceli, aby v našej obci bola škola, ktorá bude popri výchovno-vzdelávacích výsledkoch rozvíjať aj duchovnú oblasť svojich zverencov. A tak dnes slávime toto výročie. Ako krajšieho môžeme osláviť ako svätou omšou. Zároveň ju chceme nášmu nebeskému Otcovi poďakovať za školský rok, ktorý sa práve končí. Aj keď bol náročný, som rada, že sme tu dnes prítomní všetci v plnom zdraví. Ďakujem pani riaditeľke za úvodné slovo. A chcel by som vás poprosiť, že zbuďme súmysel za všetkých, ktorí svoj život spojili so školou, základnou školou Žofie Bosňakovej, od riaditeľov, učiteľov, žiakov, myslíme na tých, ktorí už nie sú medzi nami na tomto svete, sú väčšnosti, aby oni za nás prosili a obetujme túto svätú omšu za všetkých tých žijúcich a vlastne aj tých mŕtvych, ktorí sú už vo večnosti, aby Pán Boh naďalej na príhovor tých, ktorí už sú vo večnosti, požehnával a pomal spravovať túto školu, základnú školu Žofie Bosňakovej. Uzeme teraz svoju hriešnosť, aby sme mohli nábožne sláviť sväté tajomstvá. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Bože dobrotivý Oče, od Teba pochádza všetko, čo máme a čo sme. Osvieť našu myseľ, aby sme v každom dare videli Tvoju otcovskú lásku a ďakovali Ti z celého srdca a milovali Ťa zo všetkých síl. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z prvej knihy kráľov. Kráľ Šalamún postal a mohutným hlasom požehnal celé zhromaždenie Izraela slovami. Nech je zvelebený Pán, že dal odpočinok svojmu ľudu Izraelu. Presne tak, ako to prisľúbil. Ani jeden z jeho vzácnych prísľubov, ktoré dal skrze svojho služobníka Mojžiša, neostal nesplnený. Nech je Pán, náš Boh s nami, ako bol s našimi otcami. Nech nás neopustí ani neodmietne,
ale nech nakloní naše srdcia k sebe, aby sme kráčali po všetkých jeho cestách a zachovávali všetky jeho nariadenia, rozhodnutia a príkazy, ktoré dal našim otcom. Tieto moje slová, ktorými som sa pokorne modlil pred Pánom, nech sú v blízkosti Pána, nášho Boha, vo dne v noci, aby prisúdil právo svojmu služobníkovi a svojmu ľudu Izraelu po všetky dni, aby všetky národy zeme vedeli, že len Pán je Boh a nik iný okrem Neho. Nech celé naše srdce patrí Pánovi, nášmu Bohu, aby ste kráčali podľa Jeho rozhodnutí a zachovávali Jeho nariadenia, ako je to dnes. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Velebíme slávu Tvojho mena, Pane Bože náš. Velebíme slávu Tvojho mena, Pane Bože náš. Zvelebený buď, Pane Bože nášho Otca Izraela, od vekov na veky. Velebíme slávu Tvojho mena, Pane Bože náš. Tvoja je, Pane, vznešenosť i moc, sláva, jas a veleba, lebo Tvoje je všetko na nebi i na zemi. Tvoje je, Pane, kráľovstvo, Ty si vyvýšený ako hlava nad všetkým. Velebíme slávu Tvojho mena, Pane Bože náš. Od Teba pochádza bohatstvo i sláva, Ty panuješ nad všetkými. V Tvojej ruke je moc a sila, Tvoja ruka robí všetko veľkým a mocným. Velebíme slávu Tvojho mena, Pane Bože náš. Čítanie z knihy proroka Izajáša. Budem sa rozpomínať na Pánovo zľutovanie, na slávne skutky Pána, na všetko, čo Pán pre nás urobil, na množstvo dobrodení domu Izraela, ktorému preukázal pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie. Veď povedal, je to predsa môj ľud, synovia, ktorý nesklamú, a stal sa ich zachráncom. Ani v jednom zúžení ich nezachránil ani posol, ani aniel, ale on sám. On sám ich svojej láske a zhovievavosti vykúpil, dvíhal ich a nosil po všetky dávne dni. Počuli sme Božie slovo. Bohu, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Velebíme ťa, Otče, Pán neba i zeme, že si zjavil maličkým tajomstva Božieho kráľovstva. Aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom, ako mňa miluje Otec, tak aj ja milujem vás. Ostaňte moje láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete moje láske. Ako ja som zachovával prikázania svojho Otca, ostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť, aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie, aby ste sa navzájom milovali, ako ja som miloval vás. Nik nemiluje väčšmi ako ten, kto položí život za svojich priateľov. Ste mojimi priateľmi, ak robíte, čo vám prikazujem. Už vás nenazývam sluhami, bo sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi, pretože som vám oznámil všetko, čo som počul od svojho Otca. Nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás. A ustanovil som vás, aby ste šli a prinášali ovocie, aby vaše ovocie zostalo. A Otec vám dá všetko, o čo budete prosiť v mojom mene. Toto vám prikazujem. Milujte sa navzájom. Počuli sme slovo Pánovo. Milá pani riaditeľka, pani zástupkyňa, milí pedagógovia, učitelia, vychovávatelia a milí žiaci, vy to máte úžasné, lebo pozerám, že my sme tu není zakrytí proti dážďu, takže budem musieť skáziť troška ponáhľať, ale tak Kristínka tvrdila, že nebude pršať, spoľahnem sa,
uvidím. Takže môžem dlhšie rozprávať. Dokedy? Ja mám omšu o 10:00, takže do 10:00 máme čas. Ale nie. Žartujem. Ja som dlho rozmýšľal, že čím vás osloviť. Pri takýchto tých slávnostných chvíľach poviem, že vždy mám roztrasené kolena, že čo mám vlastne povedať. Ale vždy si pomám vtedy zo života. Ťažko si tak priznávam, že už čo si som odžil. A v kňazskom živote mám o jeden rok viac ako vlastne naša škola. Tak človek všeličo zažije. Aj to úsmevné, aj vážne, aj niečo na zamyslenie. A tak som trošku tak lovil v pamäti, že čím by som vás pozbudil. Oslovil ma jeden príbeh, ja som ho kedysi v škole, myslím, raz spomínal na jednej duchovnej obnove učiteľom. Ako v parku sedí starý muž a príde k nemu jeden mladý pán. Pozdraví ho a hovorí mu, že pán učiteľ, pamätáte si ma, že ste ma učili? A on sa na ňo pozrie, ozdraví, dobrý deň, ale ja si vás vôbec nepamätám. Hovorí, ja som až žiak, on ukazuje, tak nech sa páči, sadnite si ku mne. Sadol si vedľa neho a mu hovorí ten učiteľ, a čo teraz robíš? A hovorí, ja som takisto učiteľom. Hovorí, to je pekné. A on hovorí, no a to vám chcem povedať, že som preto učiteľom, lebo vy ste boli pre mňa vzorom. A on hovorí, no tak to mi o tom porozprávaj, ako som ja ti bol vzorom. A ten mladý pán mu začal rozprávať príbeh svojho života. To sa dotýkal toho učiteľa. Hovorí, jeden deň do školy prišiel môj spolužiak a mal krásne hodinky. A mne sa veľmi páčili, ja som ich ukradol. On to povedal nášmu učiteľovi, išlo o vás. A vy ste tedy nás vyzvali, že kto zobral tie hodinky, nech ich vráti. A nikto nevrátil, ja som ich chcel nechať. Tak potom zamkol dvere a povedal, postavte sa do kruhu. Zatvorte si oči a ja budem hľadať tie hodinky. Tam všetci zatvorili oči a vy ste išli v kruhu, jeden za druhým ste nás prehľadávali a našli ste v mojom vrecku hodinky. Vy ste sa tak úžasne zachovali, že zobrali ste ich, ale hľadali ste ďalej, aby nikto nezistil, u koho ste našli. A na konci ste nám podali, otvorte oči, hodinky sa našli. A nikto nevedel, kto tie hodinky zobral. Hovorí, pre mňa to bolo hrozne zahambujúce, ale vy ste vlastne zachránili moju dôstojnosť. A vtedy som si povedal, že ja by som chcel byť takýmto učiteľom, takýmto človekom, ktorý sa takto správa. Pamätáte si na tú situáciu? A ten učiteľ hovorí, tam si ju veľmi dobre. Ale teba si nepamätám. A vieš prečo? Bo keď ste stáli v kruhu, ja som vás prehľadával a ja som zatvoril oči, aby som nevedel, u koho som tie hodinky našiel. A práve tento príbeh, keď som čítal, som si spomenul na roky v kňazskom seminári. Lebo ja som zažil takéto jedného kňaza presne v takéto situácii, ale nie, že by sme niečo ukradli, ale poviem to tak normálne, ako študenti, ako Kysučani, tedy sme boli v Bratislave seminári a nás tam bolo veľmi veľa, tedy nás bolo vyše 20 bohoslovcov, len z Kysuc. No a Kysučani z Oravy, chalania z Vašterchovej, taká veľká partia a každý rok bol tam týždeň kysuckej kultúry a nás vždy ako bohoslovcov pozývali na ples v sobotu večer. No a mali sme sa vrátiť do 9:30 podľa seminárskeho poriadku. No ako študenti, vrátili sme sa po polnoci. A teraz, ja som bol vtedy, už som bol štvrták, a teraz už ostatní hovoria, že ako sa dostanem do seminára teraz. Bolo zatvorené, stali sme na tej Kapitolskej ulici po polnoci a pozerám, že Ferko Žák, to bol špirituál, ktorý nás duchovne formoval, má zasvietené. Tak som zaklopkal na okno, býval na prízemí a hovorím, my sme tak volali Ferinko, bo starúčky kňaz, ale naozaj svetec, tak sme sa vážili. Vrajím, otvorili by si nám, ideme neskoro z tej našej kysuckej kultúry. A on nič nepovedal, zatvoril okno, otvoril nám dvere na fakulte. A keď prechádzali sme okolo, on si zakryl oči. Ja som to nechápal. A
na druhý deň hrozne ma to tak mrzelo, tak som išiel za ním a sa mu ešte raz ospravedlniť. Hovorím, Ferinko, hrozne nás to mrzí. Sme to prešvili, je to jednoducho naša chyba. Ešte raz nám to prepáčte. A mu hovorím, také ste boli na nás nahnevaní, že ste sa na nás nemohli ani pozrieť. A on hovorí, nie, sa usmial. Hovorí, viete, tak po záhorsky hovoril, pri obede sa ma budú rektor, vicerektor, prefekti, profesor pýtať, kto to v noci išiel tak neskoro. No a jej môžem kľudne povedať, že ja som nikoho nevidel. Ja som si tak vážil tohto kňaza, mám poviem pravdu, tú jeho ľudskosť, a keď som čítal tento príbeh, som si spomenul na toho nášho špirituála a poviem odtedy, túto situáciu som x rád vyrozprával a nad ňou rozmýšľal a poviem odtedy sa tak učím, že kedy kňaz, ale učiteľ má rozprávať, kedy má byť ticho, kedy sa tváriť, vidím to, alebo to nevidím, nepočujem, kedy mám na to zareagovať a čo mám povedať. A poviem, že táto situácia ma veľmi tak ovplyvnila v tých ďalších rokoch kňazského života. A ja keď tu na škole niekedy zborovní sa rozprávam s našimi učiteľmi, tak musím povedať, že časokrát v nich vidím práve tohto nášho špirituála. Keď oni o vás, o deťoch rozprávajú, tak časokrát tak hovoria, že musí sa nieký tvár, že to nevidíš. Alebo nieký povedať, na toto musí zareagovať. Na túto nám už musí niečo aj povedať. Tu sa radšej tvár, že to nepočul. A poviem, časokrát v nich naozaj vidím kus ľudskosti, také dôslednosti, ktoré vám tak chcú chrániť. A preto poviem, že vám žiakom, oni vás nosia vo svojich srdciach. Veď to nie je len o tom, že oni vám odučia jednu hodinu, za deň, dve, tri a už povedia, už to majú odučené, majú to za sebou. Oni, poviem, tej zborovni, možno doma, stále tak, ako si vás nosia vo svojich srdci a stále na vami, poviem, že rozmýšľajú. Niekde ma chránia vašu dôstojnosť. A ja si pri tejto svätej omši pamätať na všetkých učiteľov, ktorí prešli touto školou, tu pani Kozanková, ona ich bude lepšie pamätať, niektorí sú už vo večnosti. Na všetkých žiakov, ktorí boli spojení vlastne s touto školou a robia dobré meno ďalej v živote, vo svete. Ja keď mnohých stretávam aj vo farnosti, ja tak som rád, keď niekto povie, ja som chodil do základnej školy Žofie Bosniakovej. A keď vidím jeho taký dobrý život, či je to manželský, alebo nejako v tom spoločenskom živote sa vie zapojiť a reprezentuje doslova, ja sa z toho teším. A tedy poviem, že táto škola má veľký zmysel aj v našej farnosti. Bo naozaj formuje človeka a formuje človeka, aby bol dobrým človekom. A myslím, že aj vy žiaci so viete tak oceniť, že koľkokrát učitelia možno chránili tú vašu dôstojnosť. Koľkokrát možno tak aj prísne vám niečo povedali a koľkokrát možno sa tvárili, že nevidia a nepočujú, bo zvážili, že teraz jednoducho je to taký priestupok, ktorý možno netreba nejak ako si komentovať alebo hodnotiť, ale možno bol priestupok, kde vám možno aj prísne dostal, vyčistili žalúdok a vy si to možno až po rokov uvedomíte, že aké to bolo dôležité, že vám povedali tedy vlastne to prísne slovo. Keď sme sedeli teraz na rade školy, poslednej rade školy a tam sedí pán učiteľ Miloš Letrich, jeho sa pýtali, že či mu bude smutno za deviatakmi. A to sa tedy na ňu pozorne pozeral a viete, on sklonil hlavu a bolo vidieť, že deviataci mu ležia do svojho srdci. Že on ich tam naozaj má a sklonil hlavu a bolo vidieť, že má zaslzené oči. A to je taký dobrý znak učiteľa, že viete, ja vám poviem pravdu, že tiež vždy sa mi tak ťažko lúči s deviatakmi z našej školy, lebo ja vždy si hovorím, že vy deviatáci, vy ste naše ruže, vy ste náš, nie sa povedať, že výkvet, to je takom zlom slova povedané, ale vy ste vy, ktorí ste vyrástli v tej školskej záhrade za tých 9 rokov a vy ste to naše, poviem, že teraz momentálne to najkrajšie, ktoré odchádza z našej školy ako záhrade, sa niečo staráme, príde čas zbierať úrodu a tedy je to vlastne najkrajšie. A príde čas, keď vy budete od prvákov, druháci, tretiaci, príde po 9. ročník, a že keď budete odchádzať z našej školy, tak naozaj bude také ťažké pre tých učiteľov. Lebo oni vás nosia vlastne vo svojom srdci. Spomínam ešte na záver jednu takú príhodu.
teraz sedím tak v zborovni, že oproti pánu učiteľu Milošovi a za mnou sedí pani katechetka Majka. A ja som vlastne medzi ním taký stred, lebo Miloš je starší, Majka je mladšia, a tak ja som už taký medzi nimi. Tak si vypočujem názor staršieho, mladšieho. A poviem teraz ešte jednu takú príhodu. Majka tam raz rozprávala, že išla po chodbe a prváci vyšli z triedy a jej hovoria, že pani učiteľka, niečo ste si zabudli. Ona hovorí, že čo? Že nás. To bolo také úžasné, keď povedať, že nás. Že vy to keď cítite vlastne tí prváci, že učiteľe vás nosia vo svojom srdci. A ona povedala, že ona vás naozaj nezabudla. Že ona odchádza zo školy a že vás nesie vo svojom srdci. A tak sem tak dnes poďakovať za tie srdce učiteľov, ktoré nosia v srdci vlastne svojich žiakov. Aj za vaše srdcia, ktoré keď si uvedomujete, že to vaše srdce je spojené so srdcom učiteľa. Že vy tam jednoducho patríte. Že to nie je len o vyučovaní, o vzdelávaní, je to o vzťahoch. O tom, že si vytvárate pekné vzťahy s učiteľmi a poviem, to je ešte tak dôležité a možno viac dôležité, ako to vzdelanie. Bo toto práve formuje človeka. Na záver poviem jednu takú úsmevnú príhodu a už nechcem viac hovoriť. Keď som bol na Kysuciach, tam som učil v jednej škole dlhé roky, v krásne na Kysúcov, poviem presne, učil som v troch školách. A v jedna škola u Blášku odtiaľ pochádza pán dekan Šadla, ktorý bol v Rajskej Lesnej, ktorý je autorom slovenského Betlehemu. No a tam boli malotriedky. Ráno prídem do školy a mal som práve prváku a treťáku spolu. A jedna prváčka na mňa tak pozerá ráno, viete, stať hneď prvá hodina, ja ich čím si trápim, mali čo si vymalovať pracovný list a takto na mňa pozerá a nepracuje. A ja viem, Kristínka, prosím ťa, už pracuj, lebo potom to nebude stíhať. Ona mňa pozerá a mi hovorí, že a nebolo by lepšie, keby si ráno radšej ostal doma. A keď mi to povedala, tak som si hovoril, tak dnes ráno, že nebolo by lepšie, keby som ráno ostal doma a vás tu netrápil. Ale ono to malo dohru, o pol roka. Boli Vianoce a tak sme sa už skamaratili. A teraz v škole stojí riaditeľka na chodbe, cez veľkú prestávku idem okolo a Kristínka je čosi šepka do ucha. A odišla a som prišiel tej pani riaditeľke a ona hovorí, no pán dekan, Kristínka na vás žalovala. Prečo žalovala? No žalovala, že cez hodinu na ňu stále žmurkate. Tak vrajím, Kristínka išla okolo, poď sem rýchlo. Vrajím, ja na teba žmurkám. A ona mala predné zuby, chýbali ako prvá, ako mala prešte mliečne zuby a mi tak šuška hovorí, že takša mi ždá. Takša je ždalo, že na ňu stále žmurkám. A mne sa tak ždá, že už to dlho rozprávam, tak sa to ukončiť naozaj takým veľkým poďakovaním za vás, za všetkých, za túto školu, za vás, za každého z vás, ktorí máte niečo spoločné so tou školou, ja vás Pán Boh naozaj ďalej sprevádza a ochraňuje. A ja verím, že táto škola, pokiaľ bude teplička tepličkou, tak bude tu vlastne aj škola Žofie Bosniakovej. A keď na vás pozerám, tak je to taká radosť, že tá škola má naozaj veľkú budúcnosť. Amen. Bratia, sestry, milí žiaci a učitelia, končíme školský rok a ďakujeme za 30 rokov tejto školy Žofie Bosniakovej. A prišli sme sa poďakovať za všetky dobrodenia, ktoré sme počas neho dostali. Ako prijav najväčšej vďaky a oddanosti prenesme tieto prosby a volajme spoločne: Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Bože, posvedcuj našu cirkev, aby bola skutočným domovom Tvojich detí a znamením Tvojej lásky. Prosím. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Bože, povzbudzuj vo svojich veriacich radosť a vďačnosť, že môže mať účasť na Tvojich svätých tajomstvách. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Bože, neustále obnovuj v kresťanoch vzácny dar viery, aby v nich nevyhasol život milosti, ktorý si im daroval. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky.
Bože, pomôž mladým ľuďom zachovať si čisté srdce a úprimne hľadať svoje miesto v živote. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Bože, daruj nám odvahu, aby sme verne kráčali za Kristom úzkou cestou, ktorá vedie do života. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Bože, daj, aby práca učiteľov prinášala hojné ovocie vo výchove nového pokolenia. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Bože, pomáhaj našim katechétom, aby prostredníctvom Evanjelia rozvíjali duchovný rast našich detí. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Bože, ochraňuj nášho duchovného otca, aby horlivo viedol svojich zverencov. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Bože, daj rodičom našich detí veľa zdravia a požehnania, aby sa podieľali na Božom stvoriteľskom pláne. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Bože, otvor našim zomrelým učiteľom Magdalene, Ľudmile a Margite bránu neba, ktorá vedie do radosti večného života. Pane, vyslíš naše prosby a príjmi naše vďaky. Pane a Bože náš, zo svojej dobrotivosti nám dávaš všetko, čo je potrebné pre našu spásu. Vypočuj naše modlitby a pomáhaj nám pochopiť veľkosť Tvojej lásky a neustále kráčať za Tebou skrze Krista nášho Pána. Dobročíme Ti, Bože, Pane, svetov, že nesvoje čero si prijali tento chlieb, obetujme ho Tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Pane Sveto, že sme svoje čero si prijali tento chlieb, toto víno. Obetujeme o Tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stal duchovným nápojom. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svätej Cirkvi. Dobrotivý Bože, prinášame Ti obetu chvály a vďaky za prijaté dobrodenia. Pokorne prosíme, pomáhaj nám, aby sme na Tvoju slávu užívali všetko, čo si nám udelil bez našich zásluh, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Zdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne.
Je naozaj dôstojné a správne, dobre a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo hoci Ty nepotrebuješ našu oslavu, predsa prijímaš naše vďaky, pretože nás nesmierne miluješ. Naše chvály nepridávajú nič Tvojej veľkosti, ale nám prispievajú k spáse skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto ťa spolu s anjelmi chválime a radosne vyznávame. Naozaj si Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvý vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvý vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno duch svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete a veď ju dokonali láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Tomášom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovol im uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so svätou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom je ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmelujeme povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo
zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Hľa, Baranok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Barankovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Nikto nie je ako Ty, nikto nie je ako Ty, lebo Ty si Pán, veľké veci robíš nám, nikto nie je ako Ty, nikto nie je ako Ty, Tebe patrí chvála, česť aj sláva, pozdvihni svoje ruky a chváľme sväté meno. V Tebe patrí chvála, česť aj sláva, pozdvihnime svoje ruky a chváľme sväté meno, lebo Ty si Pán, veľké veci robíš nám, nikto nie je ako Ty. Lebo Ty si Pán, veľké veci robíš nám, nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty. Nikto nie je. Ježiš,
nikto nie je ako ty. Modlíme sa. Milostivý Bože, sviatostným pokrmom dal si nám účasť na spásonosnej obete Tvojho Syna, ktorú sme slávili na poďakovanie, naplná silová radosťou, ktoré vyvierajú z tejto sviatosti. My sme Ti slúžili s väčšou oddanosťou a dosiali od Teba ďalšie dobrodenia skrze Krista nášho Pána. Vážený pán dekan, chcem sa vám zo srdca poďakovať za slavenie tejto svätej omše a zároveň vám srdečne poďakovať za obetavú prácu pre a pomoc, ktorú venujete našej škole. Dovoľte mi, aby som dnes pri príležitosti 30. výročia založenia cirkevnej základnej školy Žofie Bosňakovej čo najsrdečnejšie poďakovala všetkým, ktorí sa podieľali na výchove a vzdelávaní. Veľká vďaka patrí najmä pánovi riaditeľovi Hanuskovi, pani riaditeľke Šeligovej, ktorí sa pričinili o rozkvet školy, a tiež pánovi Orieškovi a Gabčovi. Poďakovanie patrí aj duchovným správcom, ktorí tu pôsobili. Veľa dôstojný pán Daloš, pán Zicho a pán dekan Válo. Samozrejme, ďakujem za všetko všetkým pedagogickým a nepedagogickým pracovníkom, ktorí tu pracovali, aj keď mnohí už nie sú medzi nami. Poďakovanie za pomoc a spoluprácu patrí aj obecnému úradu, pánovi starostovi a všetkým organizáciám v obci. Základná škola nesie meno skromnej, obetavej a pracovitej ženy, akou bola Žofia Bosňaková. Nech jej skutky lásky sú pre nás všetkým povzbudením do ďalších rokov. Ďakujeme. A jeden riaditeľ mi tam chýbal, pani riaditeľka terajšia, Anička Ponechalová. A za veľké, veľké pánu zaplať. Ja som, často keď sa ma pýtajú na pani riaditeľku, tak ja vždy poviem, že úžasná, skvelá. A hovorím to zo srdca úprimne, že naozaj máme úžasnú a skvelú pani riaditeľku. Tak vás poprosím všetkých večer doma, myslíte na ňu modlitbách a pravidelne stále. Ja vám všetkým naozaj ďakujem, ktorí ste sa podielali na organizácii tejto svätej omše, ste prišli na svätú omšu a sme spoločne ďakovali za tých 30 rokov školy, ale sme ďakovali si jeden za druhého, lebo škola to nie je len budova, škola sú vzťahy, to, čo tam žijeme. A tak naozaj buďme vďační jeden za druhého, ktoré sa tam stretávame, žiaci buďte vďační za svojich učiteľov, učiteľa za žiakov, rodičia buďte vďační za školu. A tak naozaj nech tento deň je naplnený tom našou vďačnosťou. Keď sa rozpršalo, tak jemne, keď prší, tak v Biblii to znamená, že doslova, keď tak rosí ako teraz, že padá Božia milosť. A to je taký záver, nádherný záver svätej omše. Teraz, keď sme ďakovali Pánu Bohu, Pán Boh nám naznačil, že vlastne táto svätá omša je o tej padajúcej Božej milosti a dúfam, že ďalej takto bude osviežovať Božia milosť, vlastne život našej školy. Prijmite záverečné požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Amen.